You have 2 new messages. It's me. You did good. We got a real hot car. We gotta get it out of here by afternoon. Poďme sa zaoberať divnými videohernými otázkami, ktoré nám môžu priniesť uspokojivé odpovede a zároveň nás akýmsi spôsobom dostanú aj do stavu pokoja. Veľa hráčov pozná silné série videohier, ktoré vznikli logicky svojim prvým dielom a z dôvodu ďalších dielov táto séria utrpela na kvalite alebo v horšom prípade zanikla. Dobrým príkladom je známa séria Metal Gear Solid, ktorá nejak vznikla, nejak pokračovala a asi aj nejak skončila. Držme sa ale primárne len toho, akými premenami prechádzala táto hra. V ďalších dieloch tejto hry nám bol zobraný pohľad z hora, neskôr aj radar a potom sa z toho stal film, kedy sme hru viac sledovali ako hrali. Je teda Metal Gear Solid 5 to, čo Metal Gear Solid kedysi býval? No nie všetci by sme odpovedali kladne na túto otázku. Skúsme ešte jednu hru. Assassin's Creed je tiež dobrým príkladom. Náš hlavný hrdina sa v prvom dieli tejto hry počas chôdze mestom modlil s opätými rukami. Altair týmto postojom vyvolával v každom z nás rešpekt okorenený strachom. Neskôr hlavný hrdina v tejto sérii zabíjal svojich nepriateľov ako nájomný vrah zo série Dynasty Warrior, kedy jedným klikom padla horda nepriateľov a toto celé bolo ešte oblečené do RPG kabátu levelovania postavy a podobne. Sú novšie diely série Assassin's Creed stále stealth hrou? Rešpektuje dnes ešte niekto hlavného hrdinu novších dielov tejto hry? Tieto odpovede si nechcem ani predstaviť, zničilo by mi to rešpekt k prvému dielu tejto hry. Naše dva príklady Metal Gear Solid a aj Assassin's Creed boli len akýmsi odrazovým mostíkom k téme tohto videa. Videoherný svet a ďalšie série videohier prechádzajú zmenami primárne preto, lebo to doba vyžaduje. Vývojári nemôžu predsa robiť stále dokola to isté a s tým súhlasím. No existujú aj hry, ktoré nemali prejsť zmenami z dôvodu, že doba išla dopredu a mali zostať také, aké boli na počiatku. A jednou z týchto hier je aj séria Driver. Samozrejme, že inovácie v nasledujúcich dieloch hier úspešných značiek môže byť príjemnou zmenou pre hráčov a vývojárom to môže dopomôcť k lepším predajom a zárobkom. No netreba zabudnúť na hry, ktoré prišli na trh od prvého dielu ako dokonalé hry. Áno, aj takéto niečo sa môže stať. Jasné, vždy sa nájdú nejakí ľudia, ktorí vystúpia hrdo z davu s vetami: ja by som to spravil inak, lepšie, toto by som tam dal, hento by som tam nedal a podobne. A čo keď to bolo všetko super na prvý krát? No vtedy je odpoveď jasná. To, či tomu naozaj tak bolo, zistíme až časom a tak sa aj stalo. Driver 1 je toho dokonalým príkladom a dôkazom, kedy táto séria už je preverená časom a už nevaríme len z vody, ale čítame stopu, ktorú po sebe tento masterpiece zanechal. Pri prvom dieli tejto hry sme pečlivo už v roku 1999 hľadali nedostatky a chyby. Logicky, čím je hra lepšia, tým si vyžaduje väčšiu pozornosť a veľakrát to znamená aj to, že si hra zaslúži väčšiu kritiku. Je to ten princíp, kedy slabšej značke hry nevytkneme veľkú chybu, lebo sa proste jedná o menšiu hru a 10-áčkovej hre neprepáčime ani to, že v záverečných titulkoch hry bol nejaký divný a nepodstatný preklep. U Driver jednotky by som bol opatrný s kritikou v dnešnej dobe, no v minulosti by sa to dalo ešte odpustiť. Novinári v 90 rokoch chceli byť svojou kritikou asi zaujímaví, alebo jednoducho mali na to iný dôvod, typu kritizujem, lebo sa vyznám a vy nesúhlasíte, lebo ste není na mojej úrovni. No dnes sa píše rok 2026 a hra Driver 1 je preverená 27-ročnou skúškou, ktorá všetkých kritikov dokázala umlčať a uzemniť, kedy môžem prehlásiť, že Driver 1 vrátil tento úder ako pravý gentleman, bez slov, bez násilia a s úsmevom. Veľa gamingových veteránov pozná ten pocit, keď si vytiahnu spod svojej postele 20-ročné časopisy a pod zajačím magazínom nájdu aj normálnu tlač ako Score, Level, Play, Dopie, Screen Fun, PS Magazín a podobne. Ak nahliadnete do tejto tlače, často nájdete recenzie s názormi, nad ktorými sa dnes už môžeme len pousmiať, kedy veľakrát nesúhlasíme s číslom, plusmi a mínusmi recenzovanej hry. Nechcem byť zas moc múdry a preto priznávam, že teraz vyzerám ako ten typ mudrlantov, ktorí radia druhým ľuďom, že treba niečo v živote zmeniť, aj keď sa im v živote darí bez problémov. A klasika, ak smerujete v živote do priepasti, tak nikto vám nič nepovie a všetci čakajú na váš pád s vetou: ja som to vedel, že to takto dopadne. Úspešné a dobré hry to majú podobne. Hra vyzerá dokonale, hráč sa baví gameplayom, nikto
nikto nič nenamieta, ale poďme aj tak niečo skritizovať. Malý svet, zlá inteligencia policajtov, repetitívne misie, chýbajú oble zákruty, nedá sa ani vystúpiť z auta. OK, buchnem tomu známku 7 bodov z 10. Je to dobrá hra, ale má to svoje chyby. Má to svoje chyby, 7 bodov z 10, rozumiem. Recenzent si robil pravdepodobne len svoju prácu. Niečo hľadal, našiel, napísal, zhodnotil, ale aj tak som skalne rozhodnutý a pevne presvedčený o tom, že dnes by si toto pán kritik z 99. už nemyslel. Je zložité a náročné písať recenzie o najlepších hrách na svete. Je to ako s bulvárom. Chvála sa píše ťažko, no kritika ide od ruky. Tak opatrne s kritikou, milé šteniatka. Aj malá nezmyselná kritika môže zatieniť veľké plusy a benefity hry. Síce séria Driver nebola nikdy moc podceňovaná ani kritizovaná, no aj tak sme stále chceli od tejto série viac a viac. Prečo? Jednoducho to vyžadovala doba. Treba inovovať, posúvať sa vpred, nikto nedokáže predsa predávať dokola to isté. A tak v roku 2000 prišiel druhý diel tejto silnej série s 2 CDčkami a názvom Driver 2. Máme tu väčší svet, prefíkanejších policajtov, misie sú bohatšie, komplexnejšie a s lepším nápadom. Už nás naháňajú aj mafiánske gangy a nie len fízly. Rádiusový zákrut je v hre neúrekom, kedy si dokonca dovolím tvrdiť, že mi niekedy chýbali tie klasické hranaté zákruty z predošlého dielu hry. A voilà, môžeme vystúpiť aj z auta a vymeniť si ho. Jasné, malo to svoje podmienky, ale budiš, stalo sa. Jednoducho povedané, Driver 1 sa dočkal svojho DLCčka a updateu s kódovým označením Driver 2, kedy záver kariéry konzoly Sony PlayStation 1 bol ozdobený čerešňou, ktorej sa nevyrovnala žiadna podobná hra tohto typu v aktuálnej dobe. Misia vývojárov bola splnená, milí hráči, lepšie to už nejde. Toto je vrchol a maximum, čo z tejto série dokážeme vytrieskať. Po týchto slovách sa celý tým zavesil na jednu reťaz a pomaly sa nechali spúšťať do digitálne pixelovej lávy, kedy na záver všetci títo hrdinovia zdvihli svoj palec s odkazom do sveta a stala vista. Séria Driver skončila. Doba sa postarala o to, aby tomu tak bolo. A preto značka Driver od roku 2000 neexistuje. A prečo by mala existovať? Veď prvé 2 diely priniesli to, čo mali. Drivera, vodiča, ktorý sa nemal starať o mafiánske pobehovanie po baroch, či o čistenie a strieľanie ľudí, nakladanie tovaru do auta a podobne. Driver sa vždy mal starať len o jednu vec, o ovládanie auta. Všetko ostatné malo ísť mimo nášho hlavného hrdinu a ak by sa nejaký boss podsvetia s dutníkom pod plnofúzom v hre spýtal: chlapi, kto je ten frajer v tom aute? Jeho poddaní by odpovedali presvedčivo a jednoznačne: šéfe, je to len vodič, nič viac. A toto sme všetci hráči od tejto hry vyžadovali. Chceli sme byť uväznení v aute. Pedále, prevodovka a volant boli najsilnejšou zbraňou nášho vodiča v hre Driver a tak tomu malo aj ostať. No neostalo a preto značka po druhom dieli tejto hry zanikla. Milí nerdovia, ukľudnite sa a pozdvihnite vaše sklonené a strapaté hlávky. Driver 1 a 2 ponúkol svoje všetko v týchto prvých 2 dieloch tejto série. Čiže táto hra je stále s nami. Žije v nás, v našich srdciach a spomienkach. Áno, aj takto musím niekedy hovoriť vo svojich videách, lebo viem, že môj obsah konzumujú aj citlivejšie povahy, na ktoré musím brať ohľad, aby nedošlo k zbytočným strátam. Záverečný verdikt je taký, že zmeny treba, no ťažko sa mení niečo, čo je dotiahnuté k dokonalosti a väčší problém nastáva vtedy, ak sa vývojárom dokonalosť podarí na prvý krát. A ak sa tak stane, hra nedostáva možnosť disponovať dvojcifernými číslami za svojím názvom v budúcnosti a to je možno aj dôvod na to, prečo úspešné hry nikdy nedostali svoje ďalšie pokračovanie. Toto všetko mohlo v tíme tvorcov hry Driver vyvolať určité nepokoje a otázky, ktoré ich mohli nútiť zmeniť už niečo dobré k horšiemu. A pritom niekedy aj obyčajné jablko môže chutiť lepšie ako prekorenený šéf kuchárov steak podliaty surovou krvou a la medium soft rare. Za mňa, díky Jimmy, ja si dám to jablko. Je to naozaj ťažký balans, kedy vývojári a ani hráči nemusia správne pochopiť, čo v konečnom dôsledku chcú. Chce to viac krvi, chce to viac nábojov alebo bejsbolku, či stačí naozaj len ten dym z pneumatík? Vývojári chcú vždy zo seba vyžmýchať maximum, hráčov je kvantum a každý chce niečo iné a v konečnom dôsledku ani nevedia, že jablko dobre chutí. Osobne sa s úsmevom na perách priznávam, že od roku 1999 som nezažil lepšiu naháňačku s fízlami ako v hre Driver a to mi môžete veriť, že moja videoherná minulosť je podložená bohatými skúsenosťami. Nemusia ma
prenasledovať tanky a ani vrtuľníky. Stačia mi zátarasy a dvojica blikajúcich policajných aut, ktoré bezhlavo narážajú do civilných vozov a prechádzajúcich sa občanov po chodníku, ktorí sa tak či tak stratia v textúre nejakého mrakodrapu. Teraz vyzerám ako nejaká nenáročná opica, ktorej stačí hodiť sáčik na dvor a ja sa s ním zabávam pol dňa. No ja sa snažím len týmto videom a slovami vyjadriť to, čo mnohí z vás máte v hlave a nikdy ste to nepovedali nahlas a možno aj preto teraz súhlasíte s môjim pohľadom na túto tému. Záver videa venujem politickej videohernej myšlienke typu ešte, že tu máme remaster verzie, ktoré dobre odhaľujú svojimi predajnými číslami to, či sa jednalo o dobre preverenú hru časom a či sa oplatí do tohto titulu nasypať peniaze z dôvodu ďalšieho zisku. A dovolím si povedať, že ak by Driver 1 a 2 dostali podobný remaster ako Legacy of Kain Soul River alebo skvelo zvládnuté trilógie Tomb Raider, tak Driver 1 plus 2 remaster edícia by sa stala najlepšie predávaným remasterom na svete a zároveň nikomu z vás by nebolo ľúto, že sa nepracovalo na novom dieli tejto značky. Ale pozornosť si zaslúžili detkovia z roku 1999 a z roku 2000. Viem, že to znie ako fanúšikovská myšlienka, no text pre toto video píšem s čistou hlavou, zdravou kritikou a otvorenou myslou biznismena, ktorý tvrdí, že ak by toto rozhodnutie bolo len na mne, tak tomuto remastru dávam jednoznačne zelenú. A preto hovorím z Magny krúžok, ty pako, a snaž sa to udržať na ceste. Hey man, OK.